Kamoši, čaute. Pekný deň vám želám. Dneska sme robili vlastne to testovanie toho prútu Sportex, na ktorý netrpezlivo čakáte. A prečo sme to robili? Robili sme to pre deti, lebo tento prúd sa bude dražiť. Uvidíte, koľko zvládne tento prúd a budem od vás chcieť, aby ste ho vydražili za najvyššiu cenu, aby proste detičkám sa dostalo čo najviac peniažkov. Takže tento jeden konkrétny prúd sa bude dražiť a vy budete mať super prúd a uvidíte, čo to všetko zvládlo. No a čo to zvládlo, tak vám ukážem. Použili sme multiplikátor, lebo sme sa veľmi báli, že bežný naviják to nevydrží a vlastne vytrhneme z neho preklápač. Tak sa použil multiplikátor. Dali sme tam, to má okolo 140 silón.